Ahojte, dnes si spolu pripravíme telové maslo s ochranným faktorom 15+. Ak budete chcieť vyššiu ochranu, nezabudnite v recepte navýšiť množstvo zinku. V prvom rade si vydezinfikujte všetky nádobky a nástroje, ktoré budete používať a následne odvážte suroviny. V prvom rade budete potrebovať 10 g vosku. Môžete zvoliť buď včely, ja som vybrala kandilulský. Vďaka nemu bude maslo tuhšie, takže vám ani vo vyšších teplotách z nádobky nevytečie. Vosk roztopte na miernom plamení vo vodnom kúpeli a primiešajte maslo a oleje. Budete potrebovať tiež 40 g kokosového oleja. Kokosový olej má prirodzený ochranný faktor 2 až 8, má zvláčňujúce účinky a pôsobí antibakteriálne a taktiež má príjemnú vôňu. Ďalej pridajte 60 g mangového masla. Toto ľahké maslo má ochranný faktor 2 až 4 a je ideálne pre pokožku vysušenú slnkom. Je vhodné aj pre citlivú pokožku. 15 g červeného palmového oleja pridá maslu krásnu žltú farbu. Je taktiež bohatý na vitamín E a obsahuje až 15 krát viac beta-karoténu než mrkva. Pokožku regeneruje a je prospešný aj pre pokožku s akné. Tu ale neodporúčam ho použiť príliš veľké množstvo, keďže má dosť výraznú vôňu. Ďalej pridajte 25 g oleja zo pšeničných klíčkov. Má ochranný faktor 20 a je vhodný na regeneráciu suchej pokožky. Oxid dinočnatý dodáva ochranný faktor podľa použitého množstva. Ja som použila 24 g, ktoré dodá ochranný faktor 15. Ak chcete vyšší, použite väčšie množstvo zinku. Kým sa suroviny roztápajú, v mažieri sa zbavte všetkých hrudiek v zinku a dávajte pozor, aby ste ho nevdýchli. Hneď ako je vosk spolu s maslom a olejmi roztopený, odstavte ho z tepla a primiešajte zinok. Dôkladne ho rozmiešajte. Keď zmes trochu vychladne, pridajte vitamín E na predĺženie životnosti a esenciálne oleje podľa vášho výberu. Vyhnite sa ale citrusovým olejom, ktoré zvyšujú citlivosť pokožky na slnko a môžu spôsobiť pigmentové škvrny. Ja som pridal 12 kvapiek citrónovej trávy. Na zmiernenie masného pocitu primiešajte 2 čajové lyžičky arrowroot prášku. Zmes nalejte do nádobky a nechajte stuhnúť. Maslo sa pri kontakte s pokožkou roztopí, pekne sa vpije a nezanecháva biely film. Je mierne vodeodolné, ale odporúčam sa po každom kúpaní znovu natrieť. Prajem vám krásne a slnečné leto.